No, maternica je v poriadku a všetko prebehlo bez komplikací. Výborně, vyzerá to, že dieťa donosí v zdraví. Cudzie dieťa sme zachránili. Otec, prosím, zachráň aj mňa, lebo ja už nezvládam počúvať tieto tvoje keci. A ja nezvládam, ako vy dvaja nič nerobíte. Nič nerobíme, pretože nám to zakázala pani Hrubá, aby sme to Kamilke nekomplikovali, už aj tak to nemá jednoduché. A vás nezaujíma, kam ju odvliekli? Ako sa o ňu starajú? Či má vôbec vlastnú posteľ? Má. Dušan, a niečo si sľúbil. On vie, kde býva. Vie a nepovie. No, viem a nepoviem. Ale vlastnú posteľ má na 100%. A lieky? Naozaj jej ich dávajú pravidelne? Pán profesor, prosím vás. Mňa skutočne dojíma, ako ste si to dievčatko napokon obľúbili, ako sa zaujímate o jej zdravotný stav, ako sa o ňu bojíte, lenže aj my sa o ňu bojíme. Prosím vás, prestaňte nás týrať týmito rečami, inak umrieme od žalu a vy prídete aj o syna, aj o nevestu. Počul si. Postaráš sa o moju mamičku? Jasné, ak je bude zdravá, pôjdeme do zoo. Jupi! Ana, to je ona. Ona. Čau. Čo to je ako za divadielko? Poď, čočka, všetko ti vysvetlím. Dobre, ideme. Kam ideš? To ma tu s ňou chceš nechať samú? Čo keď jej nebude dobre, alebo mne? No, však len na chvíľu, mám one, robotu máme. Ale vrátiš sa. No, tak jasné, že sa vrátim. Sľubuješ? A čo sa bojíš, kde by som bol? Tak ja to bez teba nezvládnem. Poďme už. No počkaj, ideme, dobre. Poďme. Čaute. Neboj sa, mami, ja sa o teba postaram. A o seba tiež. Som už veľká. Dneska som mala zapiť zelený. Urobím nám čaj. Uh-huh. Utekaj. Ty si ozaj Dilino ináč, čo ti poviem. Úplný Dilino. Tak ty si zavesíš na krk ženskú, ešte aj skorým deckom. Ty sám si Dilino, ty pako. To decko je moja zlatá baňa. A tvoja tiež. A normálne vymýšľaj a hraj one. Dobrého chlapca, lebo ak toto vyjde, tak sme v balíku, kamarát, rozumieš ma? Tak poď.